Martin, keby si najprv zhodnotil zápas z tvojho pohľadu? Z môjho pohľadu, no, bolo to také, možno prvé dva gemy trošku nervózne. A akože poznal som ho, tak z turnajov. A bol to taký hráč, ktorý nemoc ako tak herne nesedí. A boli tam veľa nevyužitých mojich šancí a vlastne preto som aj prehral. Aj prvý set som mohol vyhrať, vlastne bolo 6-7. Boli tam 5-5, mal som na 6-5 ja. Nevyužil som to. Druhý set som už hral lepšie som serval 6-2 a tretí set zase mal som asi 3 gamy 40-15, nevyužil som ich, prehral som to 1-6, neni o čom. Ako si spokojný s turnajom, dostal sa do hlavnej súťaže, vypadol si v prvom kole? Tak, bolo to také pre mňa veľmi úspech, lebo som málo trénoval a nehrával som turnaje, takže na začiatok mojej sezóny je to v pohode. A ako si vnímal tie podmienky, čo tu panujú, je dosť teplo a asi... Bolo teplo, no v treťom sete už mi dochádzali trošku síly, ale tak aj super mal tie isté podmienky, takže to je jedno. Čo ťa čaká najbližší, aký program? Idem do Nového Sadu, do Srbska na Desinu tiež. Mhm. Mne sa zdalo teda v tom druhom sete hlavne, že mi toho súpera by si mohol mať na lopate, že bol dosť nervózny. Čo sa potom stalo v tom treťom? No, ten začiatok mi ušiel. Boli také, neviem, také lacné chyby možno. Tam on začal servovať. Som pár chýb porobil, mal som potom na 1-1, 40-15 pri svojom servise, nedohral som ten game 0-2 a už sa superovi hneď začne lepšie hrať. Čo bol najnepríjemnejší super? Nerobil chyby vôbec. Díky moc. Ďakujem, povede.